Dobrý deň, vítam vás na dnešných suportoch a rezistenciách spoločnosti Trimbrovke v rámci nášho cyklu Trim Life. Ešte predtým, ako si pozrieme konkrétne finančné inštrumenty, prečítajme si upozornenie. Spoločnosť Trimbrovke nie je zodpovedná za prípadné chyby alebo nepresnosti v tomto materiáli. Spoločnosť takisto nie je zodpovedná za žiadnu stratu pochádzajúcich investícií alebo obchodov založených na akékoľvek informácii tu zverejnenej. Predtým teda, ako začneme, mal by sa skoro spomenúť určite britskú libru a OSIKA, pretože tam boli najväčšie pohyby. A britskú libru, tí, čo v tejto chvíli práve majú otvorené pozície, určite by som sledoval naše spravodajstvo kvôli inflačnému reportu, ktorý, ako všetci dobre vieme, je veľmi dôležitý. Ale pozrime sa najprv teda na eurodolár. Čo sa týka eurodolára, včera sme sa bavili o úrovni 1,3680, ak si spomínate 85, kde boli teda silné ofre a tam vyzerá, že teda krátkodobo eurodolár vytvoril určité high, naďalej pokračujeme v rámci toho klesajúceho kanála. Znamená to teda, že by sme sa mali pozrieť jednak k 1,3450, toto sa ešte uvidí. Naopak, zopakujem, táto formácia skôr vyzerá ako nejaká možná zástavka toho predchádzajúceho rastového trendu, takže stále ešte môže sa otočiť, prelomiť jednoducho túto úroveň eurodolár a teda vyštartovať smerom nahor. Pozrime si teda nejaké konkrétne úrovne. Posledné, čo máme eurodolár, čo sa týka MNI, stále platia úrovne, ak sa nemýlim, zo včerajška, čiže 1,36, 80 až 85, tam máme strong offers. Táto línia teda až tých 1,36, 80 až 1,37 nebola prelomená, jednoducho čakáme na jej prelomenie. V prípade prelomenia samozrejme sa vytvára teda nejaký možný silnejší nárast smerom nahor, možno k novým maximám, minimálne tohtoročným. Naopak v prípade potvrdenia toho, že ideme smerom nadol, čo by mohli pomôcť tie súčasné výsledky priemyselné výroby, ktorá skončila naozaj horšie, ako sa očakávalo, by teda mohli znamenať, že by sme si mohli pozrieť najprv 1,36 a potom 1,35,50. Smerom nadol tam máme až na okolo 1,36 nejaký medium demand, takže tých 40 pipov nadol ten eurodolár môže spraviť takmer kedykoľvek. Čo sa týka nejakého výhľadu, upozorňujem na jednu dôležitú vec a to je tá, včera hovorila Jelenová, včera boli takisto aj schválený dlhový strop pre tých z vás, ktorí to ešte nevedia. A tým pádom Jelenová bola holubičia. Ono sa to aj keď sa hovorí o tom, že Jelenová jednoducho bola neutrálna, pretože hovorila o tom, že teda QE-čko sa jednoducho bude pokračovať jednoducho v tom uťahovaní. To je síce veľmi pekné, ale povedala, že ekonomika nie je na tom tak dobre, ako sa čakalo a tie posledné dva výsledky nezamestnanosti máme ignorovať. Avšak do marcového zasadania sa bude pozerať Fed na všetky indikátory a na každom zasadaní, čo vlastne bolo povedané predtým, sa môže rozhodnúť kedykoľvek zastaviť uvoľňovanie, respektíve znižovanie objemu QE. Takže je len aj vzhľadom na to, ako mala retoriku, celé to bude o tom, ako sa bude vyvíjať makroekonomické dáta. Čím budú negatívnejšie, tým bude väčšia pravdepodobnosť, že QEčko bude pokračovať minimálne v súčasnom objeme, ak sa po prípade ešte nezvýši. Čiže aj keď niektorí analytici to označili ako za neutrálne alebo dokonca mierne hawkish, môj názor je taký a pozrite sa, čo robí viac menej či už akcie alebo čo robí zlato, to jednoducho určite hawkish nebolo. Aspoň tá reakcia, ktorú to mne naznačuje, money idú tým smerom, tie ukazujú, aká je realita a nie jednoducho nejakí analytici. Poďme sa teda pozrieť ďalej, čo sa týka britskej libry, tam uvidíme, nakoľko sa potom ten obrat zmenil a ešte predtým, samozrejme, volume profile, samozrejme 1,3520, tam máme teraz v súčasnosti nejaký väčší zluk klasterov, čiže point of control sa nachádza tu na. My sme teraz v súčasnosti okolo týchto úrovní. Čo sa týka tejto formácie, respektíve, že zase jednoducho mierne klesáme, toto začína zase pripomínať tak trošku konsolidačnú zástavku predchádzajúceho trendu, čiže smerom nahor. Dávajte si pozor na tú 1,3680, v prípade prelomenia je veľmi veľká šanca teda, že sa dostaneme výrazne nad a 1,38 môže prísť veľmi, veľmi potom skoro. Naopak v prípade, že túto oblasť udržíme, respektíve potvrdí sa ten trend smerom nadol. Ja si myslím, že veľmi čoskoro sa potom naopak dostaneme k point of control. Čo sa týka nejakých vstupov do pozícií, ja si myslím, že po to 1,36
36, 21, 36, by už malo byť naozaj jasné, že toto sa nejedná iba nejakú konsolidáciu miernu smerom nadol, naopak, keď táto línia, respektíve tento support, toto pásmo bude prelomené, je veľká pravdepodobnosť, že sa pozrieme skôr nadol. Pozrieme sa teda v rýchlosti na britskú libru. Teraz by sme tam mohli vidieť celkom slušnú volatilitu vzhľadom na inflačný report. No, my o volatilite a volatilita je hneď tu. Takže, pozrieme sa teda na MNIčko, čo nám tam dal kábel, aj keď myslím, že tie úrovne už nebudú príliš aktuálne. Hovorili teda o nejakých medium offeroch na 1,65, 45 až 55. Áno, tam sme sa teraz dostali, vyzerá, že tam je nejaký krátkodobý vrchol. Takže tam by sa teraz tento súčasný rast mohol zastaviť. Netuším, čo bolo v inflačnom reporte, teraz to kolega píšu, takže pozerajte si prebežne spravodajstvo. A čo sa týka nejakých spodných úrovní, tam by sme sa mali teda pozrieť na úroveň 1,63,85, takže tie sú veľmi, veľmi ďaleko. Čiže tá 1,6550 je zatiaľ, vyzerá ako nejaká, môže byť nejaká prvá rezistencia, v prípade prelomenia 1,6570 je teda 20 pipov, ale vzhľadom na to, ako vyzerá jednoducho toto rýchle skúpenie toho prepadu, 1,66 môže byť čoskoro prekonané v prípade toho, že by dolar naďalej oslaboval. Takže čo sa týka britskej libry, toto zatiaľ aspoň v tomto momente vyzerá veľmi bíčo. Pozrieme sa teda na volume profile, ktorý by mal ukázať presne to isté. Samozrejme, sme vysoko nad klastrom, ktorý bol na 1,6390. Tým pádom, teraz sme sa dostali práve do pásma, kde vidíme v tomto okolí vytvorenie nejakého prvého pásma, respektíve možné rezistencie. Technicky to však naďalej vyzerá smerom nahor. Pre vás, čo majú volume profile, je dobré si potom pozrieť prípadne 20 alebo 40-dňový obrázok, ktorý vám mohol ukázať jednoducho, či práve v tomto klastri, respektive tu nevidíme nejaké väčšie objemy. Pre nás krátkodobých obchodníkov zatiaľ to vyzerá tých, že tých 1,6550, tam by sa to teda mohlo zastaviť okolo tohoto pásma. Rozhodne, čo sa týka shortov, dával by som si veľký pozor, pretože čo sa týka, ak tie inflačné dáta boli naozaj prospekt toho, že by sa mohlo znižovať QEčko, britská libra by to mohlo byť našlepnuté a tú konsolidáciu, čo teraz vidíme, by mohla byť naozaj dočasná. Takže, čo sa týka volatility, počkajme si chvíľku, ako kým sa medvedia a bíci dobre pobijú a počkajme si na nejaký zaujímavejší trend, respektíve, či sa potvrdí tento silný rast. Poďme sa pozrieť teda na OSIKa, ako situácia vyzerá tam. Čo sa týka OSIKa, tam sme mali čínske dáta, o ktorých som vám včera hovoril, teda konkrétne obchodné bilancie. Tá dopadla veľmi, veľmi dobre. Dobrá správa pre austrálskú ekonomiku, ktorá cicia mlieko z čínskej ekonomiky, pretože síce dodávajú im komodity, ale keď si pozriete, kto vlastní veľké množstvo nehnuteľností v centre Melbourne a podobne, všetko to budú Číňania. Takže samozrejme majú tam aj vďaka tomu veľký boom nehnuteľností, čo robí vrásky na čele guvernéra RBAčky. Čo sa týka nejakých konkrétnych úrovní, pozrime sa, naposledy sme mali OSIho tuna. Takže strong offery máme na 0,91, to sa myslím, že od ČSK nezmenilo, je 0,9150. To je prakticky toto pásmo. Ja som vám včera hovoril, ak si pamätáte, že tých 0,9080 až 91 bude, pravdepodobne tam sa vytvorí nejaká prvá rezistencia, čo vyzerá, že zatiaľ sme to ešte nedosiahli, ale uvidíme teda, ako sa dneska bude obchodovať počas Ameriky. A samozrejme, čo sa týka potom nejakých supportov pre tých z vás, ktorí veria tomu, že teda OSIK bude naďalej oslovovať, 0,90 v prípade prelomenia by sme mohli zaž na 0,89,60,50. Poďme sa ešte pozrieť, apropo, ja len v rýchlosti na ten kábel, aby sme si pozreli, lebo teraz akurát vyšiel MNIčko, že čítam sa to nejako, lebo pravdepodobne boli vybraté nejaké úrovne. Čiže čo sa týka nejakých offerov 1,6545, o tom sme myslím, že hovorili aj predtým, až po tej 55-ky a potom ďalej tu vidíme až k 1,66-ke, čo by sa dalo povedať ako nejaký náš strednodobý cieľ, kde by sa to mohlo potom teoreticky ešte dostať. Uvidíme teda, či toto skutočne bude táto sviečka vypredaná a či sa teda pozrieme na 1,60 pod 1,64,80 respektíve 50. Potom na toto pásmo treba pozerať, či sa tento výpredaj tam zastaví. Ak nie,
tak je dosť veľká teda pravdepodobne, že sa naopak pozrieme dole. Ale ja som skôr teda zastanca nárastu kábla. Poďme sa teda pozrieť na ešte OUSIKA tuna, čo nám povie volume profile. Volume profile hovorí to, že sme nad dôležitým klástrom, na tých 0,8940. Tuna na tej 90-ke sa už začínajú budovať celku pekné pozície, okolo tej 0,90-0,90-20, čiže nejaký prípadný pokles by sa mohol zastaviť tuna a smerom nahor by sme tým pádom mohli byť obmedzení iba na úrovni tých 0,91, respektíve tej 80-ky, čo sme si ukazovali predtým na grafe, kde je jednoducho ten predchádzajúca rezistencia. Poďme sa pozrieť rýchlo na americké akcie. Tie včera, môže mnohých z vás, ktorí ste bíči, potešili, mňa ako medvedia ani moc nie. Dostali sme sa ku 76,4% Fibonacciho, to znamená tu a jedinú vec, že ideme smerom nahor. Podľa môjho názoru, do konca mesiaca sa pozrieme na predchádzajúce maxima, čo som uvádzal ako možnosť už tu, ak si spomínate, že keď prerozíme tých 61,8%, čo je toho dôvodom? Jelenová bola mierne holubičia, za prvé, za druhé bol schválený dlhový strop. Tým, že bol schválený dlhový strop, veľký kameň, veľký problém zase odpadá. Znamená to tú vec pre akcie, že budú naďalej dostávať rôznu podporu tých programov na podporu amerického priemyslu, vlády, ďanových úľov a tak ďalej. Je toľko, že keby to malo Slovensko, tiež nám tak rastie HDP. No a čo sa týka potom samozrejme ešte nejakých informácií, čo sa týka Fedu, že či teda to QEčko a to obmedzenie QEčka nejak veľmi poškodí americké akcie. Áno, možno áno, vtedy, keď by naozaj došlo k zlým číslam a Fed by skutočne povedal, že je to v našom výhľade, ale Jelenová jasne povedala, budeme jednoducho reagovať za každým, ako sa tá ekonomika bude meniť. Teraz hovoria o samozrejme zime, v Amerike skutočne bola tá zima celku tvrdá, teda tá jedna časť zimy, tá prvá, december, ak sa nemýlim, to bol, a to bolo spôsobené kvôli jednému takému zaujímavému javu, ktorý sa myslím, že volá Polar Vortex, no ale jednoducho to mal samozrejme veľký dopad na americkú ekonomiku. To bolo na Slovensku, keby sme to mali minus 40 stupňov, tiež by sa nám moc dobre vonku nejazdili, nechodili sme tak veľmi do roboty. Takže z toho pochopiteľného dôvodu aj tie dáta boli horšie. Tým pádom otázka teraz bude taká, aké budú januárove, respektíve februárove dáta. Niektorí ukazovateľov, pokiaľ budú poukazovať aj tie februárove dáta na určité oslabenie medziročné, vtedy by jednoducho to mohlo znamenať tú vec, teda, že ako na to bude reagovať Fed. A vtedy môžeme viesť disputu o tom, či teda QEčko bude, nebude obmedzené. Dovtedy 1848, predchádzajúce high, tam sa najväčšou pravdepodobnosťou pozrieme. Pre tých z vás, ktorí shortujete S&Pčko, pevné nervy, ďalšia korekcia, pravdepodobne ak príde, tak príde možno koncom februára, respektíve až v marci. Keby vtedy neprišla, je pravdepodobné, že pôjdeme až na 1900 bodov. Koncoročný výhľad by potom mohol byť niekde naozaj okolo tých 2000 bodov, ako má väčšina bank z Wall Streetu, pričom skutočne ten výhľad je naďalej veľmi bíčí, avšak potom sú ešte 2 mesiace, kedy môžete dúfať v nejaký pokles, a to je bol máj, uvidíme, máj ešte ďaleko, a potom samozrejme september, lebo september je najhorší mesiac pre akcie historicky, máj je druhý najhorší a február je tretí najhorší. Keď to nerobia vo februári a v máji, tak to býva potom nejaká silnejšia korekcia v septembri, keď chcete, pochybujem ale, že chcete držať shorty do septembra, po prípade. Poďme sa teraz ďalej pozrieť na volume profile, či nám teda nejakým spôsobom to pomôže, čo sa týka S&Pčka. Takže 1780 point of control, tu na vidíme okolo tej 1800 nižšie. Veľmi silný objem, tým pádom, aj keby sme začali teraz po prípade klesať, myslím, že po tú 90-ku by sme sa nedostali, respektíve tam je dosť veľká šanca, že by to skúpili. Čo sa týka smerom nahor, čo som si pozeral nejaké dlhodobejšie úrovne, silné klastre, respektíve tam, kde by to mohli teoreticky vypredať, sú až na nových maximách. Tam, tak ako boli tie nové maximá, sa vytvárali, čiže aby sme si to ukázali tu na tomto grafe, na úrovni 1848, respektíve toto pásmo, ktorú máme od 40-ky do 50-ky, tu nás sú relatívne silné klástre, kde by sa ten raz mohol zastaviť a až po prekonaní týchto klástrov, ktoré sa tu nám nachádzajú, lebo tam bolo celko slušne vypredávané, to SMBčko, keď si pozriete,
tak až potom sa pozrieme, samozrejme pozrieme na smer 1900-2000 bodov. Poďme sa pozrieť na nemecký DAX. Tam tá situácia vyzerá podobne ako na S&P-čku. S&P-čko a DAX ide ruka v ruke, pochopiteľne. Náš cieľ bol včera 9550, už sme 60, tým pádom ideme späť na 9600, 76,4 Fibonacciho. Tam by, tu by si to mohlo teoreticky ten DAX zastaviť, aj kvôli tomu, že boli horšie dáta z eurozóny. V prípade prelomenia, veľmi pravdepodobné, DAX rovnako na nové maxima. Nemecká ekonomika na rozdiel od tej našej šlape, tak ako má, pričom nemeckým firmám sa celku darí. Uvidíme teda, ako to bude pokračovať ďalej. Bude veľmi záležať, pardon, od sentimentu na amerických akciách. Ten je zatiaľ len pozitívny. Čo sa týka nejakých dôležitých klastrov, v prípade výpredaja 9300 smerom nahor máme, myslím, že najbližších 200 bodov relatívne voľných. Treba si však dávať pozor, že ako veľmi tie dáta, súčasné dáta priemyselné produkcie ovplyvňa jednoducho tie európske firmy. Takisto, čo sa týka Európy, tie dáta sú aj dobré, aj zlé, je to také na vážkach. A to, čo by pomohlo určite DAXu, by bolo to, keby niekto z ECBčky zase naznačil, že by teda mohli byť možné nejaké ďalšie stimuly. Poďme sa teraz rýchlo pozrieť na ďalšie inštrumenty. Začneme ropou. Čo sa týka ropy, včera som vám hovoril o tom, že táto formácia, ktorá tu sa vytvára, môže naznačovať jednoducho to, že by sme sa dostali teda vyššie. Okolo stovky som upozorňoval, že sa teda vytvoril nejaký silný klaster. Odrazili sme sa od neho, sme vlastne na nových high, čo sa týka 100,60. Smerom nahor, čo sa týka tej cesty, tam nejaké objemy teraz asi moc neuvidíme. Posledne nejaké dôležité objemy tam boli, myslím, že veľmi, veľmi dávno. Samozrejme, ten priestor smerom nadol v prípade prelomenia tej stovky je až ku 98,50, ale za tom na to, aký je pozitívny sentiment na rizikových aktívach, tá ropa skôr vyzerá smerom nahor. Treba si avšak dávať pozor, a to sledujete kolegu Plavca, jeho technickú analýzu, kde by sa teda potom mohla ropa až prípadne zastaviť. Poďme sa pozrieť na zlato. Zlato už pomaly začína dosahovať úrovne, o ktorých sme sa bavili predtým. 1294 myslím, že bolo maximum. 1300 bol náš cieľ, pokiaľ si dobre pamätáte. Ja si myslím, že zlato si môžeme pozrieť viac menej na Saxo Tradery. Prečo ide zlato hore? Prečo idú akcie hore? Lebo Fed je holubičí, preto. Aspoň podľa môjho názoru. Čo sa týka zlata, 1294 máme v súčasnosti ako krátkodobú rezistenciu. Áno, úplne náhodou, to je presne táto úroveň, ktorú som ukazoval včera, kde som hovoril, že sa to môže odraziť. No a v prípade prelomenia ideme 1300 a vyššie. Cieľ je 1350 v 7-dňovom horizonte. Samozrejme, čo by to mohlo zvrátiť, je to, keby začal Fed naozaj hovoriť o tom, že QEčko bude ešte prúčiť a tak ďalej. Čiže treba sa pozrieť predovšetkým na monetárnu politiku, ktorá je teraz naďalej ešte stále uvoľnená. Čiže zlatí chrobáci krátkodobo sa môžu tešiť na rastový trend, pričom pozor na to, v prípade, že by sme tu 1994 neprelomili, myslím, že tá 1980 a RTS je dosť pravdepodobný. Nejaké výraznejšie klastre máme práve v tejto úrovni, až 75, pardon. No a čiže toto pásmo tu naozaj, keby sme sa dostali po tú 1282 jednotku, treba si dávať pozor prípadne, že by ten pokles mohol ísť až dole k retestovaniu tejto predchádzajúcej rezistencie, ktorá je teraz zároveň supportom. Na záver si pozrieme ešte zemný plyn. K zemnému plynu 4,50, o ktorej sme sa včera bavili, sa ukázala nakoniec ako support. Vidíme veľmi pekný návrat sa naspäť. Predtým si, ak si pamätáte, sme mali silné zoskupanie klastrov, a to sa samozrejme zmenilo na úrovni 5 dolárov. Čiže tu na poprípade, v prípade, že teraz si myslíte, že by sa to teda mohlo odzadiť smerom nahor, sledovať túto úroveň, či teda dojde k jej prelomeniu. V prípade prelomenia ja si myslím, že máme dosť veľkú šancu, že by sme sa dostali až k tomuto predchádzajúcemu zhluku. A myslím, že to je niekde úroveň okolo 5,30. V prípade, že by sme sa naopak odrazili, že by 5-ka nebola prekonaná, ja si myslím, že zase by sme mohli retestovať prípadne úrovne okolo 4,50. Čo sa týka fundamentov, sledujte kolegu Plavca.
To je z mojej strany všetko, prajem vám príjemný deň. Dneska tých makrofundamentov už viacej nebude, ale ak sa nemýlim, mal by ešte dnes hovoriť Draghi, čiže aj ten eurodolár by konečne mohol buď prelomiť tú 1.3680, alebo naopak ideme k 1.36. Prajem vám príjemný deň, do počutia.